Pekný deň. S klavírom sa v hudbe stretávame v rámci bezpočtu charakterových odtienkov. Sú skladatelia a sú interpreti, ktorých zaujíma jeho rytmická povaha. Sú dokonca aj takí, ktorí vyznávajú klavír ako bicí nástroj. A mňa dnes bude zaujímať klavír ako predovšetkým melodický nástroj. Myslím si, že zmysel pre melódiu je niečo, čo máme v sebe skôr ako čokoľvek iné. Som presvedčený o tom, že hudba dokáže zanechávať na našej pamäti trvalé odtlačky bez toho, aby sme si to vôbec uvedomovali. A máme v sebe kopec hudby ešte predtým, ako začneme chodiť alebo rozprávať. Mám v sebe databázu hudobných skúseností, ktorá nepretržite rastie. Hudbe sa totiž to nedá uísť a valí sa na nás z každej strany a zapisuje sa v tej databáze. V súvislosti s klavírnym tréningom to funguje tak, že problematika melódie alebo spevnej línie je prepojená s problematikou intonácie a s problematikou intervalov. Intonáciu už som spomínal ako uvedomenie si vzťahov medzi tónom a tónom a intervaly už som tiež spomínal ako odborné pomenovanie vzdialenosti medzi tónom a tónom. A akokoľvek odstrašujúco to znie, a tiež mám pocit, že sa dá na to ísť veľmi intuitívnym spôsobom. Totiž to viac ako odborné pomenovanie intervalov je dôležité počuť ich a spojiť si ich s niečím, čo je dôverne známe. A povedzme, že začnem prehraním si intervalov od ľubovoľného základného tónu. Tam som ešte zabudol povedať, že pri intervaloch je dôležité vôbec vedieť, rozlíšiť, či ten nasledujúci tón od toho základného tónu je vyšší tón alebo nižší tón. A v tomto prípade to budú intervaly smerom nahor. Povedzme chromaticky tieto. Až po nasledujúce E. Takto sa už nikdy nezbavím toho, aby som pri tejto vzdialenosti, bez toho, aby som vedel, ako sa odborne volá, počul konkrétnu pieseň, rozvíjaj sa poupadko, alebo pri tejto vzdialenosti pieseň jedna druhej riekla, alebo pri tejto vzdialenosti overenú klasiku Kohútik jarabí, alebo povedzme pri tejto vzdialenosti štruktúru, ktorú ani neviem, odkiaľ si pamätám. A tak ďalej, a tak ďalej. Skrátka nájsť si asociáciu niečoho, čo do seba potrebujem dostať, s niečím, čo už dôverne poznám a čo v sebe mám. A samozrejme, že problematika intonácie je niečo, čo treba trénovať a čo treba študovať, ale na upokojenie je to niečo, čo je nám vlastné úplne všetkým, lebo intonujeme už keď rozprávame. Môžem sa rozhodnúť, že budem rozprávať všetko na jednom tóne, ale asi by to nebolo celkom ono. A tam niekde začína uvedomenie si tohto vlnenia a vlnenia medzi rôznymi tónovými výškami. A je to vlastne podobné aj v hudbe, aj pri cvičení na klavíri. A tento vnútorný spevák, alebo táto vnútorná intonácia je niečo, čo je prítomné pri cvičení na klavíri nepretržite. To nám totiž to nedovolí pri akomkoľvek
rade za sebou nasledujúcich tónov, hrať ich spôsobom, kedy ich sekám alebo oddelujem alebo radím za sebou príliš vertikálne, povedzme, namiesto, kde už je ten vnútorný spevák a tá vnútorná intonácia zapojená a nepretržite prítomná. Ako ďalší krok by mal nasledovať zoznamenie sa so spevnosťou v prstoch alebo s tým, ako požiadavka spevnosti, povedzme od skladateľov, ovplyvňuje to, aký prstoklad volíme, ale to by som si asi nechal na niektoré z následujúcich videí. Zatiaľ toľko k tomu, ak by bolo niečo príliš zložité, kľudne sa ozvite a už vám len zaželám čo najbohatšiu databázu hudobných skúseností.